Takže vítajte dneska pri ďalšom matematickom úkole. Dnešná úloha je vyrobiť si takú základnú tabuľku pre násobenie, nejakú pomôcku. Takže tu si napíšeme, je to Excel, alebo ja používam Linux, čiže GNUmeric. Takže si tu dáme 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 a to tiež. A tu nie, tu kúsok nižšie to posunieme. Ctrl X, Ctrl V, takže tak. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Dobre. Takže tu máme tak 10, 10. Takže najprv si dáme toto, rovná sa toto krát toto. Sedí to 1 krát 3 je 6. Takže nie. Takže treba nám upraviť B1. Čiže nejaký znak. A ten znak to bol dolár sa mi zdá. Bčko, dolár. Dolár. Tak, skúsime teraz. No. Tak, to je ono. Dobre. Teraz skúsime to takto. Takže bečko nie, iba jednotka. Tak to ešte raz. Áno, sedí to, sedí. Dobre. Moment, moment. 2 krát 10 je 20. Takže tu je zase dvojka, čiže tu dolar zase musí byť tu. Dolar, takto. Že pohybovať sa v stĺpci môže, ale v riadku nie. Áno, to je ono. Takže toto je základný vzorec. Ja to aj zväčším. B, dolar 1 krát dolar a 2. Tým pádom sme vyrobili si tabuľku na násobenie. Tu sú činitele. Dáme červenú a tu sú druhé činitele, čiže modrou. Takže všetky čísla sú tu. Samozrejme, desiatka je tu. Tu sa zmenším, že by sme to videli. Tak. Takže máme takú jednoduchú tabuľku. Jednoduchú tabuľku sme vyrobili na násobenie. Ďakujem za pozornosť.